Jaj, Adam, to sme dopadli. Tu takto krásne na útece sa môžeme baviť. Nikolás zdrhá z hostinca, ani nevieme ako a všetko podobné. Gamery, myslím, že táto hra sa definitívne rozbieha. Adam začína byť príliš paranoidný podľa mňa, aspoň podľa toho minulého. Nikolás, ten prežíva svoje najlepšie chvíľky. Každopádne, vítajte v 13. epizóde The Beast Inside, hororovky, ktorá ma veľmi baví zatiaľ, proste funguje u mňa, funguje, že som aj ja trošku paranoidný, viete. Ako typické v každom hore, podľa mňa to správny horor má spraviť. Takže, snad sa vám bude preto páčiť, popis videa je pár počúvaných kanálov, na ktoré sa prosím pozrite, ak môžete, a prípadne vyjadrite podporu, poďme na to. Prvá pozitívna správa, ja som si uvedomil, keď som minulou ukončil epizódu, že aha, je tu restart chapter, alebo naloaduj posledný checkpoint, ale dôležité je toto, že chapter, takže autori na to mysleli, že keď si to uvedomíte na tej mape, že aha, toto sú truhly a že sem sa nemôžete vrátiť, tak proste vám dajú tú možnosť. Ja som sa teda vrátil a máme tu prvý, tento note sme si čítali minule, o tom, že tu je nejaký sovietský program, ako vytvárajú ruských agentov, ktorí doslova trénujú život ako 100% Američania. Takže to je veľmi zaujímavé, ale získal som aj tento prvý note od Háčka, teda asi Harold, o ktorom sa bavil s Davidom, Adam, takže Sovieti chose to strike, volia si útok spôsobom, aký by nikto v kancelárii, teda v CIA, nečakal. Dúfam, že tieto telegramy sa tebe dostanú, nevieme ku komu. Si jeden z mála ľudí, komu môžem naozaj veriť. Ale aj ty si v ohrození. Musíš si dávať pozor na niečo. To neviem ani, to netuším ani čo to je, ale vyzerá to ako by nejaká agentúra, alebo čo. Takže máme aj ten prvý note, ja som si trošku ešte zisťoval k tomu achievementu, že no, je to zároveň aj achievement. Získať tých 5 kraby, tých 5 čiest. A musíte to spraviť v rámci tejto kapitoly 7, teda herná kapitola 7, čo je. Takže ja som iba trošku nakúkol, vydáme sa tam, môžeme ísť normálne do domu. To je všetko, čo som si zisťoval, len aby som vedel, viete. Ak sa to dá získať, niekto získa, lebo je to zaujímavé. Takže konečne poďme na to, nech tu nezdržiavame. Mali by sme... Oh. Mali by sme byť už v blízkosti domov. A... To vyzerá ako chatrč. Tá chatrč, kde sme našli ten klobúk za Nikolasa a za Adama sme tam hľadali poistku. Čo je toto? Oh. No tu už je toto ono nastavené. Takže je otázne, čo sa tu deje, lebo vieme, že tu je nejaký sovietský program. Takže špióni môžu byť doslova ľudia. Ja som minule hovoril o filme South s Angelinou Jolie, kde sa to kvázi niečo takéto podobné rieši. Že proste vidíte Američanov, teda vidíte ľudí, ktorí... Aspoň myslíme si, že sú Američania od narodenia a potom zistujete trošku, že o, oni boli trénovaní celý svoj život, potom ich nám umiestnili do USA. Veľmi zaujímavý akčný film a ak vás niečo také baví, ou. Oh. Takto, priamo barák. OK. Je škoda, že táto mapa nie je na M-ku, ako v tradičných hrách. Dobre, takže musíme si dávať pozor. A podľa mňa budeme smerovať sem, to je jasné. Takže uvidíme. Ja to keď tak budem aj strihať tým krabiciam. Stále môžem reštartovať kapitolu. Adam. OK, Emma odparkovala auto, očividne. A vlastne bolo to pár dní. Tio, policajné auto vtedajšej doby. OK, Adam. Hlavne teraz buď pokojný a nevyšiluj. Dobre. No, vráť sa do domu, som v dome. Aha, takže sú v kancelárii. Honey, what's going on? Why is there a... Where have you been?
Where the hell have you been? Uh-oh. You know, I wanted to find the... Why are you crying? What's... 6 hours? Oops. What? What? You were gone for 6 hours. You went and just vanished. I didn't vanish. I just tried to remove those damn bugs. What bugs? What are you talking about? You left me all alone, and some psycho slashed our tires. Are you serious? I called the sheriff, but when we were in front of the house, that guy broke in. Into your office. What do you mean, broke in? Are you kidding me? Fuck! The telegrams. That son of a bitch took the telegrams. The sheriff noticed the broken window as soon as we went back home and... Wait a minute. Who gave you the right to let strangers in? To go through my stuff? He's a sheriff, not a stranger. Besides... Sheriff my ass. You have no idea how capable the people who want to get me are. They can impersonate anyone. Don't Adam. You realize that what I Adam. Do millions of Adam. People? You think I'm stupid? I called for help because someone's stalking us. Besides, the guy couldn't have gone far, and the sheriff is after him. You don't have to act like such a dick. It was me that was in danger. Me, not your nameless millions. Ooh. Fuck. What a mess. Hopefully he's left some traces. I better look around. Uff. Adam, akože... Začínaš byť totál... Dobre, tak sa na to pozrime. Okej. I need to search the office thoroughly. Okej, a čo ja s tým? Hm? Čo to? Warning... varovanie. Správa, ktorá zobrazuje Havrana, myslím, z perovie Havrana, lebo predpokladám, že to muselo byť zanechané tu, priamo pod nosom by som to našiel, ale prečo? Dávaj si pozor na vrany. Takže aj tu bude niečo? Čo má to znamenať? OK. OK. Dávaj si pozor na vrany. Professional or not, I should be able to track him down. Bingo. He escaped through the window and probably moved towards the bridge. OK. Whatever happens, don't leave the house and don't let anyone in until I come back. You're leaving me again? Are you crazy? The sheriff is on it. The sheriff doesn't know what he's dealing with. If he really is who he says he is in the first place, he won't help anything. Don't be paranoid. The police are on our side. No one's on our side, Emma. No one. Yeah. No point hanging around here. I've got to get him before he's off the radar. Those messages are crucial and he knows that very well. Maybe I'll find another signal outside. I just hope I don't lose the trail. I can't see anything with my naked eye, but maybe the localizer will help. Okay. The sheriff probably went for the bridge. That's where I should start looking. Okay, Adam. Ako povieš? Viete, tam, to je ten problém, že hra mi povedal, že živuje aj skener. Počkáť. Jasné. At least I know which way he went. Počkať, ale mňa teraz zaujíma toto, aby som vedel. OK. Toto by malo byť v pohode a truhla by mala byť niekde... Niekde tady. OK. Až pri druhom prebrodení. The sheriff must be nearby. I'll check the area around the bridge. Myslím si, že šerif tu už nebude, Adam. I think I'm on the right track. OK, čo máme tady? Tady to sa nedá ísť, je tu niečo? OK, hlavne tú truhlu by som nechcel zabudnúť. Keď už o nich vieme. OK. OK.
Tadiaľ to myslím, že bežal Nikolaus. Počkať. Ďalší mostík. Prepačte. Tu sme prešli cez most. A tu sme prešli cez most. Takže to vyzerá, že... Tretia na... G7. By mala byť niekde v tejto oblasti už. Takže uvidíme. The signal is stronger. I'm getting close. Ty buď ticho, Adam. Ty si stratil právo niečo komentovať. Potom ako sa správaš k Eme. Úprimne. Okay. He went up and cut the rope. Maybe I can find a side passage. Okay, to bolo rozumné od toho týpka. Oh. Ja, áno, tady sme boli. To vtedy sme sa sem nemohli dostať. Okay. Počkať. Most. Ono je to niekde pri tomto moste. Takže toto na chvíľku odložíme. Je to tu. Čo, kde by ste schovali truhlu, že? Počkaj, ja to som vyliezol, že? Hej, tak ja to som vyliezol. Viete čo, ja to robím jednoduchšie. Ja to až strihnem, keď ju nájdem. Tak našiel som truhlu. Už som to aj radšej vylúštil. A máme tretiu poznámku od Háčka. Železná opona je dobrý názov, pretože navrhuje, že sme oddelení od nich. Nemohli sme byť viac... Nemohli sme viac sa mýliť. Sovieti sú oveľa bližšie, ako naši najviac paranoidní tvrdia. Dear Hoax, akože nejaké klamstvo. Ide ich účel, ich agenda ide pár dekád dozadu na samé miesta. Dievča dorazí do USA ako tínedžerka a zostáva nečinná na vychovávaná v malom meste pekným americkým párom. V skutočnosti sovieti poskytnú dobrý príbeh, ktorý je skombinovaný s ideologickým a finančným pozadím. Ide na univerzitu a začne pracovať. S. Close tak blízko k určitej agentúre, ako je možné. Často ako sekretárka, prekladateľka a keď ustanoví kontakty, je aktivovaná jej handlerom, akože jej nadriadeným, kvázi tým, čo sa o ňu stará. Pamätaj si, ako... Nutí ťa to premýšľať, že? OK, takže ono to bolo na takom vyvýšenom kopčeku. Tu je tá truhla a tu na tomto vozíku je to K rovná sa T a samozrejme na mape máte ten, no, to zakodované heslo. Ako vidíte, je to priamo, no, cez túto bránu som iba vybehol hore a tu je ten most. Doslova tá mapa tomu veľmi pomáha. Mapa tomu pomáha, takže zostávajú už iba dve. Teraz je otázne, ku ktorej pôjdeme asi ako skôr, takže... No, najhoršom... Ja to strihnem a zopakujem si celú kapitolu, lebo ono to ide rýchlo, keď už viete. Keď už to prežijete na ten prvý pocit. David, Emma, me and my parents. And the movers. Who else knows our location? Someone from the office. Did Emma blurt it out to some friends? I don't think so. And I was cautious, I didn't leave any trail...
Fuck, why can't I crack it? OK, počkať, tu je nejaký fence. Premýšľam, kam smerujeme, viete? Lebo ak začne 8. kapitola, tak som v prdeli. Dajte mi momenti. OK, môžeme pokračovať. Všetko bez problémov. Oh. No dobre, tak uvidíme. Ja by som možno najradšej zabočil niekde doprava. Aby som nezabudol sa dostať k tej krabici. Horšie, že... Počkaj, ktorá je štvrtá? No aby som vedel. K5. K5. OK, takže tejto sa treba dostať ako k prvoradej. Tak uvidíme. OK. Som zvedavý, OK. Takže sa blížime. Oh. Káble? Čo je? Wow. It's an electric fence. I need to find a way to switch it off if I want to get that bastard. Okay, takže... Electric fence. What is it doing here? Takže za toto a logicky máme ísť za káblami. Okay. Where could these wires lead? Oh, okay. Takže toto je také jednoduché, aby nám to... Okay. One down. There's more. Jasné, tento nám dali taký cvičný autor, aby ste chápali, čo hľadáte. OK. OK. Tak, za ktorým ideme ako najprv, ľudia. OK. Zelený ide hore. Tak ideme najprv za ten zelený, čo poviete? To vyzerá, že je ľahká cesta. OK. No poď, silák. Je tu niečo? Akože zdá sa mi, že musíme získať tu... Musíme... Budeme musieť ísť sem, kým pôjdeme cez ten fence, že? Máme hák? OK. OK. No som rád, konečne si na to vyliezol. OK. Prečo to niekedy nejde? Tak. Second one done. I think there's just one left. OK. Akože nechápem, ako v tejto oblasti sú také výkonné generátory, že... Viete, že až takto to zničia, ale v poriadku. Dobre, takže ešte modrý kábel. Ten bol tady. A ideme cez rieku dokonca. No, jasné, takže tu bude niekde tá truhla. OK. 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 To by sme mali toto. Nejaké stránky. Oh, tam treba nejako vyskákať, čo? Ale viete čo? Poďme najprv nájsť tú truhlu, čo poviete? No akože... No, je to nepovinné, tak radšej idem na to teraz. Dobre. My sme približne... Tu. Takže niekde týmto smerom. A? Niečo tu vidíme. Stará budova. Že by tu bola tá truhla. O! Ow! X rovná sa C.
Takže musí byť niekde tu tá truhla. OK. Viete čo? Aby sme získali čas, tak ja to tu zase strihnem, kým sa dostanem k tej truhle. Očividne sme mimo teritorium hlavného príbehu, alebo počkať. Á, tady je. Dobre, tak kým to vylúštim. OK, ľudia, vyšlo mi v tom nation, teda národ. OK. Super. Takže máme to, dobre. Štvrtá poznámka od Harolda. Všetky tieto objavy ma skoro... skoro som z nich zošalel. Začal som analyzovať moje vlastné vzťahy, overovať ľudí, ktorí by teoreticky mohli byť zainteresovaní v tejto operácii, dokonca aj niekoho. Spiaci agenti sa naučili... naučili jazyk, aj americký životný štýl v ich tréningu, takže rozoznať ich od našich vlastných ľudí je skoro nemožné. Ale sú tam určité symptómy, ktoré ťa upozornia na to, ktoré idú do pozornosti. Niekto premýšľaj o tom. Nevšimol si si niekedy medzery alebo nejaké mierne odklony v príbehoch z detstva alebo mladosti? Možno niekto, niekoho bývalé miesto bývania? Aj ten najmenší detail môže byť kritický, dôležitý. Opýtal som sa blablabla na niečo o tom a nie som si istý, či mi povedala pravdu. Počkať, či mi ona povedala pravdu? To počujem Aj ona. Môžeš tomu veriť? Ide to až k vrcholku hierarchie. Ona? Kto je ona? OK. Agent H. Ako môžem mať achievement Agent H, keď ešte máme jednu truhlu? OK. Že by to rátalo, že som otvoril 5 truhiel s tým, čo som reštartoval? Akože zmysel to môže mať. OK, takže naspäť k tomu káblu. A posledná... Asi logicky vychádza, že bude až... Až za tou ohradou, by som povedal. OK. Dobre. Ako sa dostaneme sem teda? No, ono to vyzerá, že proste... Vyskákať. No ja chápem, že to ide tam. Jaj, že by takto vyskákať? OK. That was the last one. I won't be electrocuted now. Si si istý? Čo keď to má ešte nejaký zdroj, čo ide spoza toho plota? Hehe. OK. Dobre. Takže dobehneme sem. A teraz bude otázne, kde je tá piatá truhla. Aby sme to stihli pred 8. kapitolou. Takže. Teraz je otázne, kde sme. Počkaj, podľa tej mapy. Tu sme prešli cez most. OK. First I need to cut off power. Aha. Je akože majster vypínač, OK. Dobre, máme checkpoint, paráda. Lokalizér. No ja si musím teraz dať pozor, viete? Počkať. Bola tu nejaká cesta? Nie, nebola. To ma teší. OK. No počkať, ako to bolo na tej mape? To vyzerá okolo v nejakých...
Ha. V nejakých ruinách alebo čo? Počkaj, vrátim sa na cestu. Sakra, dajte mi momentík. OK. Môžeme pokračovať. Len premýšľam, kde je tá truhla. Je tu nejaká cesta. Je tu taký kopček, či by teoreticky to bude asi na ňom, že? Ale dobre, ty lokalizer. Neotravuj ma. No to je toto, lebo to sa trošku odkláňa, či? Tadia toto ide, okej. Pozrieme sa sem ešte. Že by... A? Cintorín. To znie zaujímavo. OK, ja sa tu poobzerám, ľudia, a prípadne to strihnem. Emma? Pardon, čo to bolo? Prečo som videl Emu? Emma, stop! Prečo sme videli Emu? Raves. Oh. Interesting and very strange. Wait. Okay. Okay. Našťastie všetko nahrávam a neprerušam kvázi nahrávanie, keď som povedal, že to strihnem. Looks like nobody's come here for a long time. Okay. Oh. Á, tu je truhla. Okay. Tak ja to tu prehľadám. Okay, vyšlo mi secure. Á, sedí to, paráda. Tak. Posledná, piatá poznámka od Heroda. Teraz tá najdôležitejšia vec. Majú svojich ľudí v nemocniciach, na policajných staniciach tiež. Pamätaj si, keď jeden z našich blablabla mal nehodu a bol daný do, no, na oddelenie s malou fraktúrou, zomrel ďalší deň. Vraj na embolizm, ktorý, na nejakú embolizm, nejaký nádor alebo čo, nejakú cystu, ktorá bola diagnostikovaná príliš neskoro. Zbavia sa nás, kedykoľvek dostanú šancu. Ak uvidíš policajného dôstojníka, medika alebo šerifa okolo seba, tak zrazu giving some, ak majú nejaký nedôležitý dôvod tam byť, vieš, že sú že idú po tebe. Nikomu never, ani tvojej rodine, ani tvojim nadriadením, ani tvojim spolupracovníkom. Moje dni sú spočítané, ale dúfam, že nedostanú teba. OK, dobre ľudia, teraz máme taký problém. Mimochodom, tá šifra je tu. M rovná sa 2TV, priamo pod nosom. Nechápem teraz trošku tú Emu, čo sa tu deje, ale v pohode. Ja možno chápem, no podľa mňa sa sem dostaneme príbehovo, že? Ona... What are you doing, for God's sake? Uh-oh. Oh. I don't get it. Emma Stevensonová. Wow. OK, takže toto je že by to bol príbeh ako v Prekliatom ostrove s Leonardom DiCapriom? Lebo ak to bol hrob Emmy... A Emma je možno naozaj mŕtva. Ozaj, toto je cesta k tomu cintorínu. Proste išiel som taď o to, tu som to musel... No, ešte som to celé neprerezal dokonca. Tak... Že by to bolo všetko iba v Adamovej hlave? No, som zvedavý.
Lebo už to vyzerá tak, že to bude nejaká kvázi psychóza. Ako keby ten príbeh prežíval. OK. Tak, už by sme konečne mohli ísť na cestu. Máme všetky tie truhly, vyskočil aj achievement Agent H. Neviem, či to je len vedľajšie, alebo len achievement, alebo to možno... Neviem vlastne, či sa tu nejako či tu príbeh je daný, alebo môžete ho nejako ovplyvniť. Takže uvidíme. Ale zdá sa, že je to... Ideme veľmi ďaleko. Ideme do tej bane. OK. Aspoň by som povedal. Ale hlavne už môžeme pokojne ísť ďalej. Dobre. Svetiňa, Firewatch, Graveyard. Tam sme boli. Tak poďme priamo po tej stope. Už nemusím byť paranoik, že miniem tie truhly. Oh. Nejaká chatrč. OK. Kde je ten zvuk? Tady. He was in this building, but the door is locked now. I'll follow him some more. Bol v tejto budove. OK. Tak sa na to pozrieme. Oh. Tu sa mi zdalo, že sa tam niečo lesklo, ako by to bolo aktívne. Ja nie, to je... chod von, čo? Prečo je to zaparikádované? Je, počkať. Ono tu... niečo mi ukazuje. Oh. Signal is coming from the tower. No dobre. Teraz je taký problém, že neviem, ako to bude dostrihané zase. Hej, Krmítko. Tam si minule našiel tú ploštičku, aspoň ja už pochybujem o všetkom, čo sa tu deje. To si už hovoril. Takú istú vetu. Ja je to akože vo vnútri, chápem. Dobre. Jeda, tu budú anomálie, jasné. OK. Ale choď do keľu. Ty. Počkáť. Ďaleko hlad. Ó. I shouldn't have left her alone again. Hohohoj. Počkaj, ja to sa rozprávala sama so sebou tam Emma? Alebo čo? Počkať, kým otvor... keď urobíme ten scan, tak sa chcem pozrieť. I was right. He's not here. I should look around. It looks like he was hiding something in here. No, toč... O? OK. Kabinky. Dúfam, že to otvorí dvere do kabiny dole. Hideout? OK. Tak tam ešte skočme. Alebo... ja už neviem. Hehe. Som už dosť nervózny z tejto hry.
na toto jedno sedenie. OK, takže toto bol nejaký... Oh, tam je nejaká väža. Oj, dobre, kadiaľ sa tam ide. Počkať. Vlastne cez ďalekohľad sme videli... Emu. Ako bola doma. To je celkom vtipné. OK. Dobre. Jaj. To otvorí tieto dvere, čo vedľa. OK. Isté. To asi... Tyjo. To čo je, prosím vás? Okay, so I'll storm in and give the guy hell until he tells me everything. I just hope his English is better than my Russian. A tam nikto nebude. Motherfuckers, they know everything about us. Everything. Fuck, they've been watching our every move. Even here, where we were supposed to be off their radar. Wow. Ale okej, ľudia, toto už necháme na ďalšiu epizódu. Ďakujem za pozretie, snáď to bude priateľnej dĺžke to celé video. Ja to zatiaľ neviem, kým toto nahrávam. Kým sa do toho pustím strihať, takže snáď ušetrí to nejaký čas. Aby ste mali predstavu, ja mám zatiaľ 46 minút. Zatiaľ čo ja vidím, koľko sa nahráva. Takže ďakujem ešte raz. Tak sa vám páčilo, áno, prosím, zanechajte like a komentár. A pozrite sa prosím do popisu videa na pár odporúčaných kanálov. A ďakujem za pozretie, ďakujem za podporu. Pájem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.